Nositeľný komunikátor Milo je navrhnutý tak, aby lepšie pomáhal ľuďom, ktorí milujú spoločné dobrodružstvá v prírode, zostať v kontakte. Malé kruhové zariadenie využíva proprietárny protokol bezdrôtovej siete Milonet s dosahom viac ako 600 metrov medzi dvomi zariadeniami. Vytvorenie privátnej siete je jednoduché. Stačí priblížiť komunikátory k sebe a stlačiť tlačidlo na párovanie. Komunikátor Milo dostal do výbavy až 6 mikrofónov, zatiaľ čo integrovaná technológia spracovania zvuku pomáha zaistiť komunikáciu v prirodzenej úrovni hlasitosti konverzácie, a to aj pomocou potláčania nárazov vetra či iného hluku. Komunikátor váži len 72 gramov a dá sa pripnúť na opasok, popruh na batoh alebo na vrecko bundy. S magnetickým držiakom sa dá tiež osadiť na riadidlá bicykla či na ochrannú prilbu. Prenosný grill Nomad je navrhnutý tak, aby sa dal naozaj kdekoľvek pohodlne preniesť. Jeho hliníkové telo s váhou takmer 13 kg má totiž tvar kufríka s ergonomickou rukoveťou. Po celom vonkajšom povrchu grillu sú rozmiestnené malé otvory, cez ktoré prúdi vzduch do vrstiev vnútorných stien, zatiaľ čo vonkajší povrch sa udrží chladný na dotyk. Po otvorení sa odhalia dve komory, ktoré sa dajú naplniť dreveným uhlím, nad ktoré sa osadia už len rošty z nehrdzavejúcej ocele, a grilovanie sa môže začať. Ak chce používateľ grilovať pomalšie, môže grill uzavrieť a mäso, ktoré sa pečie na menšej ploche, lepšie do seba natiahne arómu dreveného uhlia a dymu.